Takže čaute všetci. Dneska sa posledný raz vracam prednej teleskopickej vidlici, o ktorej si povieme. Vlastne všetko sme si povedali už v starších videách, ktoré som točil o tlmičoch predných a teleskopoch. A dneska si ešte ukážeme jednu vec, ktorú som vám neukazoval. Hneď si to takto, aby ste to videli nejako. Dneska si ukážeme sťahovanie púzder z tejto vidlice pomocou tohto sťahováku. Áno. Je to vlastne ručne vyrobený sťahovák. Používa sa to kvôli tomu, keď chcete tieto púzdra, keď sú väčšinu bronzové v dobrom stave, tí vydržať, takže dávajú sa dole potom spátky. Kvôli tomu, keď potrebujete vymeniť túto maticu s tým guferom, alebo to gufero samotné vlastne. Áno. Takže v prvom rade, čo musíte odistiť, túto poisku odtiaľ vybrať, ktorá vám vlastne drží cez túto drážku to teleso, ten hydraulický tlmič. Áno, vyberete ho von, celý tlmič. Toto je vlastne hydraulický tlmič. On v podstate pracuje, tento čes je ťacký v tej trubke, áno, javy majú to vlastné teleso, tú tenkú trubku vloženú tomto, a tento systém mám pocit, že je najlepší zo všetkých tých tlmičov. Starých 4 druhov, alebo 5, lebo koľko ich existovalo. Takže v prvom rade si nasadíme tento krúžok plastový, áno. Nasadíme si sťahovák. Tento krúžok nám slúži na to, aby sa nám to nerozťahlo, aby nám to držalo v kope. Tento ďalší krúžok sa dá vpredu, ten takisto, aby nám to nešlo od seba, tí dve polovice. Vložíme si tam tento oporný krúžok, ano, za ktorý budeme tlačiť. Vlastne. Vyťahneme. No, keď toto máme nahodené vlastne, môžeme ťahať. No. Musím dať na stred, aby nám to púzdro tady prešlo potom. Dobre, a môžeme ťahať. Netreba tie púzdra rezať, rozsekovať, nie, a neviem čo s nimi vyvádzať. Takto pekne, krásne sa to ťahne dole. A je vybavené. Žiadne cvičenie, operácie s tým, všelijaké deštruktívne demontáže, jak to ja nazývam a podobne. No. Púzdro máme pekne, krásne dole. To si dáme sem, takto. No. Bez toho, že by sa poškodil. Takže ďalšia vec, tuto máme ešte drotennú poisku jednu. Keď chcete dať to ďalšie prechodné púzdro pohyblivé dole, vodiace to vrchne, musíte toto odistiť. Áno. Dáva sa to tak dosť blbo dole. Mi tu padá. Áno, táto poiska drotenná. Tá nám drží, vlastne to je doraz tohto púzdra. Vyťahnete maticu a máte tlmič rozobratý. No, táto je vydratá kompletne. Takže tlmič
máte kompletne rozebratý predný, áno. Ďalej, vlastne čo? Dať na hroty, skontrolovať, či není krivý, áno. Preleštiť nejakým šmírglom jemným úplne túto činnú plochu koznú. Tá musí byť hladká, ináč vám to bude drať kufera. V podstate. Preleštíte, vyrovnáte a tým pádom môžete skladať tlmič. Nové kufero, áno, nová matica, nové púzdra po prípade. A tak ďalej. Čaute, to by bolo na dneska všetko.